Voda zohráva významnú a nezastupiteľnú úlohu v krajine. Voda formuje jej povrch, prítomnosť vody generuje vznik rozmanitého množstva biotopov, z ktorých každý má svoje špecifické nároky na vodu. Na Slovensku tak môžeme nájsť biotopy suchomilných spoločenstiev adaptovaných na deficit vody, ale aj biotopy mokradí s trvalou prítomnosťou stojatých povrchových vôd. Hlavnou príjmovou zložkou vody pre krajinu sú atmosférické zrážky, hlavne vo forme dažďa a snehu, ale aj krúp, námrazy, hmly či rosy. Na Slovensku v priemere 2/3 spadnutých zrážok sa vyparí a 1/3 otečie povrchovými tokmi. Celková dĺžka vodných tokov na Slovensku je takmer 50 000 kilometrov, z toho asi 16% predstavujú vodné toky s upravenými brehmi a necelých 6% má vybudované aj ochranné protipovodňové hrádze. Až 84% našich vodných tokov má zachovanú prirodzenú štruktúru koryta, čo má pozitívny vplyv na stav a diverzitu vodných aj priľahlých terstritických biotopov, najmä brehových porastov. Aj človek bol pri osídľovaní krajiny viazaný na prítomnosť vody, preto jeho sídla vznikali pri vodných tokoch či povrchových prameňoch. S nárastom populačnej hustoty ľudského osídlenia krajiny začalo cieľavedomé využívanie vodných zdrojov v krajine. Začali sa budovať prehrádzky, kanály či umelé vodné nádrže na povrchových tokoch, ale aj kopanie studní a využívanie podzemných vôd. Dnes je našou snahou využívať vodu udržateľným spôsobom pri zachovaní prírodného charakteru krajiny a do vodných zdrojov zasahovali len tam, kde je to naozaj nevyhnutné. V poslednom období dochádza k pozitívnym zmenám v oblasti manažmentu vody a krajiny, kde kľúčovú úlohu zohrávajú agrárne a lesnícke aktivity v krajine. Snaha o zadržiavanie vody v krajine a znižovanie rizika vzniku povrchového odtoku nachádza odozvu v realizácii nových bioinžinierských prístupov k ochrane vôd a krajiny pred dvomi extrémnymi javmi, suchom a povodňami. Krajina a voda patria nerozlučne k sebe. Vzájomne sa ovplyvňujú a podmieňujú a je na ľuďoch, aby ich využívali nielen vo svoj prospech, ale v prospech všetkých fóriem života, ktoré sa v krajine vyskytujú. Len vzájomná symbióza človeka, vody a krajiny môže generovať ich dlhodobú udržateľnú existenciu.
Bez vody by sa naša krajina zmenila na pustatinu bez života. Až keď stratíme vodu, zistíme jej nevyčísliteľnú hodnotu nielen pre človeka, ale pre všetok život na Zemi. Ochranou krajiny chránime aj vodu pre živé organizmy, aj pre nás ľudí. Voda v krajine znamená pre človeka život, preto si ju musí chrániť, aby vedľa seba vo vzájomnej harmónii žili ešte mnoho rokov. Odozva prostredia, či už živého alebo neživého, bude mnohoraká. Preto je vždy rozumnejšie problému predchádzať. Preto je potrebné predchádzať, čiže prijímať mitigačné opatrenia a nie liečiť stav, ktorý vznikol, ktorý je často presadzovaný cez adaptačné opatrenia. Ak teda mám povedať, či sa príroda dokáže adaptovať, tak som si istý, že v tak krátkom cykle nie. Keď ju chceme naozaj efektívne využívať a chrániť, tak musíme predchádzať tomu, aby takýmto veľkým je to osobný cieľ každého. Nedá sa to spraviť cez nariadenia. Sami vieme, že človek je tvor, ktorý hľadá rôzne úniky a asi zrejme len výchova a vnútorné presvedčenie dokáže tento nepriaznivý stav, ktorého sme svedkami, zvrátiť.